piatok 30. augusta sa uskutočnilo záverečné 5. koncertné vystúpenie v rámci tohtoročných hudobných večerov na zámku. Tentoraz si na svoje prišli najmä tí mladší, na ktorých čakal koncert v štýle hip-hop. V jeho úvode privítal svojich priateľov z hudobnej branže jeden z účinkujúcich, Holíčan Radús. Po ňom rozoznel Bastión pri zámockej vinárni s skladbami zo svojich platní DJ Halabit. Tú správnu pulzujúcu atmosféru s desiatkami zabávajúcich sa a tancujúcich návštevníkov dokázalo udržať aj nasledujúce vystúpenie. Formácia Priestor B z Brezovej pod Bradlom ponúkla dávku hip-hopu a funky. Dá sa aj sviadne byť len zahalený v čiernej tme. Dá sa žiť z úsme, bo môj krásu treba objavovať, ocitiť, aká je vôňa mora. Na bora, bora. A či si kolaborant, politik, či vojak, tvoja vola ukáže, či si tiež toho schopný. Čo viac dodá? Dobre viem, že ceným darom v dnešnom svete sú objavy. Nová vec je inšpiráciou, stačí len kúsok snahy. Aj keď sedíš zrujnovaný bez otrahy. V ďalšom programe prispel k tej správnej nálade Holíčan Radús. Zarepoval a zaspieval skladby zo svojho albumu Legoland, ako aj hitovku Všetko ostatné, ktorá vzišla zo spolupráce s bratom Zonom, s ktorým sa na pódiu predstavil v spoločnom vystúpení. Hodinu pred polnocou sa o slovo opäť prihlásil DJ Halabit a takmer 200 účastníkov mali o zábavu dokonale postarané. Posledné koncertné podujatie tohtoročných hudobných večerov na zámku si tak lepšiu bodku na záver ani nemohlo prijať. Už tradičný cyklus podujatí, zostavený z viacerých hudobných žánrov, si opäť našiel svojich priaznicov, ktorých bolo v porovnaní s minulým rokom zasa o čosi viac.